Tak ako telesná výchova, šport a hudba odmala inklinovala toho času k mladým žiakom mladšej generácii 60., 50., 60. rokov a mňa podchytila výtvarná výchova ako jeden z výrazových prostriedkov, ktorý mi zostal doposiaľ a som zostal aj verný z toho dôvodu, že práve výtvarnou výchovou, tým umeleckým spôsobom alebo obrazom je možné získať trvanlivosť myšlienky na ten obraz, na tú plochu, na dvojrozmerný predmet získať trojrozmerný materiál a zobraziť. Výtvarná výchova ma primela a podchytila a motivovali učitelia ešte na základnej škole jednoduchým spôsobom na výtvarnej výchove, kde sme jednoducho začali malovať obrázky na A4, menší výkres, farebne a odkreslievali sme tie obrazy, ktoré boli vzorové. Učiteľ jednoducho zadal vzorovým obrazom napodobňovať ten vzorový obraz. No ale neskôršie už na stredných a na vysokej škole bolo to niečo iné. Tam bolo treba preukazovať svoju zručnosť a šikovnosť, či už vo farbe, v grafike, v kompozícii. Prichádzali náročná problematika vo výtvarníctve. Predovšetkým kompozícia a vymyslenie si svoj obraz, svoju podobu v kresbe, či už alebo v malbe. Z roka na rok sa mohol človek zdokonaliť viac alebo menej. Mali sme niekoľko sústredení v Nízkych Tatrách. Prešli sme zahraničie, chodili sme do Čiech, prešli sme do Poľska, do Maďarska, všímali sme si prírodu a predovšetkým výstavy. Umelecké diela v knihe, v literatúre a na výstavách. Toho času bolo veľmi veľa výtvarných výstav, či už plastík, obrazov, malieb, svetových maliarov, našich maliarov, od Benku, Fulu, Galandu, Alexiho a ďalších umelcov, klasikov, impresionistov, alebo ešte starších maliarov. Bolo ich na Slovensku do súčasnej dobe maliarov je pomerne málo. Tí maliari nám dali mladším maliarom alebo vzniknutým umelcom, nastávajúcim sa umelcom dali istý punc, istý názor na obrazy, isté teórie v návrhoch, motiváciu a myšlienky, čo malovať, akým smerom sa dať do budúcna v malbách alebo v grafike, respektíve v tvorbe, samotnej tvorbe maliarstva. A toto bolo veľmi zaujímavé, ktoré umelci dnes až podnes využívajú v samotných malbách, v kompozíciách. Výstavy však v súčasnej dobe hodne chýbajú jednak pre ľudí a jednak už strácajú i samotní ľudia a dnešná generácia na podstatu veci, že nejavia nejaký záujem o malbách. Ani dokonca umelcov nepoznajú. Tak by som povedal hudobníkov, ako aj výtvarníkov. Sú to velikáni umenia, či už hudba alebo výtvarná výchova, ktorá nenazdajky dáva človeku do života veľmi veľa. Ak výtvarná
a hudba chýba nejakému človeku, tak nie je to celý človek, neprežije to všetko na zemi, čo by mal prežiť, pretože chýba mu vytvorený obraz, chýba mu niečo materiálne zo života, rukolapné, ten cit, ktorý podporuje práve výrazový prostriedok umenia, či už plastiky, kresby, malby, oleomalby. A takisto aj v hudbe. Čiže ak by som povedal, umenie ako také podporuje vnútro človeka. A k tomu by sme sa mali vracať v škole, v školských laviciach, predovšetkým od mala, od detstva. Mojím krédom bolo vždy dať umeniu, čo pociťujem, zvýrazniť to farebne na plochu. Snahou bolo i plastické nejaké vyobrazenie. Mal som súsošie na výstavách, sochy, a takisto aj busty, ale ešte za štúdijných čias a neskôršie. V súčasnej dobe sa zaoberám len s malovaním, malbou obrazov, oleomalbami, kompozíciou zátišia, figurálnej kompozície, portrétu. Malba ako taká má slúžiť každému človeku a dať, ako som spomínal, čosi z kultúry, z citu, podporiť cit, podporiť isté vzťahy človeka k človeku, čo v súčasnej dobe tiež do určitej miery chýba. Pri tvorbe obrazu je zvláštne zachovať ten postup. Samozrejme, že nie každý maliar rovnako zachováva ten postup malovať pozadie a pristupovať k prístupnosti dopredu. Čiže pozadie, stred a potom prichádzajú materiály alebo predmety, ktoré sú nám najbližšie, či už figúry, figuratívnych kompozícií alebo iných motívov. Veľmi aktuálne je pozorovať tiene, polotiene pri kompozícii. Dodáva istý punc obrazu v tom zmysle, že je obraz ďaleko prirodzenejší s tieňami, s polotieňami, vrhanými tieňami. A tie zobraziť práve prirodzene. Ak maliar maluje kompozíciu, vlastnú kompozíciu mimo prírody, čiže nie cestou prírody, tak tam je treba práve premyslieť, že kde má vrhnúť ten tieň, kde je ten tieň vlastne odkiaľ pokiaľ a do akej miery ho dať, aby neinklinoval, nezabíjal farebnosť pozadia. To je tieňová kompozícia, kompozícia pozadia. Ďalšia vec je, ďaleko náročnejšia, je miešanie farby a kompozícia farby, farebnosti obrazu. Tu je sama teória o sebe, pretože nikde maliar nevystupuje s farbami ako takými základnými farbami alebo dvojfarebnými riešeniami miešania, ale viac farebné miešanie. Čiže podvojné, potrojné farebné miešanie, čiže ide o kvartálne, sextálne farby. Že to sa zapojí, povedzme, biela, čierna do červenej a tak ďalej, i zelená. Že tam vytvárame istý tieň farebná, ktorý použijeme na tú figuru, na jej šaty, na jej tiene a tak ďalej. Veľmi citlivo sa pracuje na postavu, na portrét, tá je najcitlivejšia, pretože portrét alebo tváre vidíme dennodenne, rozprávame sa s nimi, poznáme detailne. A takisto, tak ako fotografia, tak poznáme
tie obrazy, aby nebolo tam nič klamné. Čiže my nejaké ucho alebo nejakú ruku my nemôžeme zväčšiť človeku, ale nakresliť jedine prirodzene. Ide vlastne ale o to, že tá farba tej ruky môže byť už iná, rôznorodá. Môže byť tmavšia, môže byť červenšia, tieňovaná, polotieňovaná. Čiže tu vzniká istá teória farebného využitia toho umelca adekvátne na základe tej kompozície, alebo čo maluje. Farba, ako som spomínal, po technickej stránke a výroby je tiež zvláštna a zaujímavá, že mnohé farby si v súčasnej dobe dovezieme zo zahraničia. Každý umelec chce nejakú farbu zvláštnu, kvalitnejšiu, lenže farby sú mimoriadne náročné na financiách. Sú farby, ktoré sú v jednej 10-15 gramovej tube 300-400 korún alebo viac českých korún v Čechách. Povedzme v Prahe som kupoval farby. V Taliansku sme kúpili farby, v Maďarsku sme kúpili, v Poľsku, v Rusku sme objednali z Ruska farby, takže je to pomerne náročné s farbami a takisto aj s plátnom, so šepsom i technikou, ktorú využíva každý maliar pre svoje maľby, aby boli čo najprirodzenejšie, adekvátnejšie po stránke technickej polohy. Pokiaľ ide o rómskych výtvarníkov celku, tak ten vzťah i, dajme tomu voči mne, je zvláštny v tom, že obdivujú niektoré diela, obdivujú práve predovšetkým to miešanie farieb. Kým rómski umelci pociťujú isté inzitné umenie a pestrofarebnosť, vyjadrujú vo svojich dielách pestrofarebnosť a farby živšie, živé. Ja zasa miešam tie farby a nie sú prirodzene živé, kontrastné, ale troška tie farby sú potlačené. Tá červená nie je červenou, ale je vymiešaná z 5-6 farieb. Takisto aj zelená, takisto modrá. Tieto základné farby nepoužívam tak priamo. Neinklinuje to až tak prirodzene a umelecký obraz samozrejme je jednoliatý s tými farbami. Čiže do každej farby dávame tú podstatnú farbu, ťažiskovú farbu obrazu. Čiže ak je obraz zátišie, zelené zátišie alebo príroda, tak tam prevládá zelená a tú zelenú musíme vymiešať a poihrať sa s tou zelenou farbou. Čiže dať do tej zelenej farby okrovú, dať tam oranžovú, vymiešanie, čiže tú kvartálnu, sextálnu farbu. Viac tých farieb, nie základnú červenú farbu, tak jak niektorí rómski umelci. Pričom dá sa povedať, že ich kompozícia je veľmi zaujímavá po tej stránke ľudovej tvorivosti, ľudovej tvorby. Také dosť do troška surových farieb, surovej kompozície, ale zaujímavej s prirodzenosťou myšlienky a nasýtenosti tej rómskej kultúry, rómskej danosti. Nebudem zaháľať, ale budem malovať a chcem vyjadriť ten rómsky život tak, aký je bezprostredný, adekvátny k súčasnej dobe spoločnosti.